Poznajte unikátne vlastnosti pôdy. Prostredie, ktoré okolo nás je tvorené čím hlavne? Prevažne andezitovou horninou vulkanického pôvodu. V okolí Banskej Štiavnice. Andezit, ktorý sa nachádza v našich viniciach, je výrazne mekší. Je to vlastne prvá vertikálna exteriérová záhrada na Slovensku, ktorá bola vysadená. To mňa nadchlo úplne maximálne. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.